Vítam vás pri ďalšom spoločnom tréningu. Dnes som si pre vás pripravila jógu. Zostava nebude náročná ani zdĺhavá. Ak sa vám cvičenie bude páčiť, nezabudnite mi zanechať like a odber, aby vám neunikli ďalšie videá. Začíname v stoji. Cieľom je sústrediť sa na svoje dýchanie a dostať sa do stavu pokoja alebo harmónie tela a ducha. Po chvíľke mierne ukročím a cez podreb sa so súčasnou prácou paží dostanem do stoja na špičkách. Následne položím päty na zem, nadýchnem sa a s výdychom vykonám úklon do strany. Vrátim späť, nádych a s výdychom zopakujem na druhú stranu. Celé cvičenie zopakujeme ešte raz. Nasleduje širší stoj rozkročný, upažím a predkloním sa s vystretým chrbtom. Nádych a s výdychom sa vyrotujem do strany, pričom jedna paža smeruje k oblohe. Vrátim späť a zopakujem na druhú stranu. Vrátim späť a pomaly sa vystriem. V stojí si za chrbtom prepletiem prsty. Následne sa znova predkloním a tlačím dlane čo najďalej od panvy. Vrátim späť a cez podreb sa s pomalou prácou paží dostanem do drepu. V tejto pozícii chvíľu vydržím. Následne sa postavím a presuniem na okraj do stoja spojného. Spažím, nádych a s výdychom presuniem váhu na špičky. Položím päty na zem, nádych a s výdychom vykonám predklon s vystretým chrbtom. Následne uvoľním chrbát a dotknem sa dlaňami zeme, prípadne členkou. Nádych a s výdychom pokrčím jedno, potom druhé koleno. Po chvíľke vystriem obe kolená, nádych a s výdychom tlačím hrudník čo najviac ku kolenám. Následne prerúčkujem do polohy dosky, kde chvíľu zotrvám. Po chvíľke sa pretláčaním panvy smerom nahor a hrudníka smerom ku kolenám dostanem do pozície strechy. V tejto pozícii pokrčím najprv jedno, potom druhé koleno. Znova sa dostanem do polohy dosky. Po chvíli odlepím pravú dlaň od zeme a vyrotujem telo do strany. Vrátim späť a zopakujem na druhú stranu. Vrátim sa do polohy dosky a pomaly sa dostanem do polohy strechy. Pokrčím kolená a ešte viac pretláčam hrudník ku kolenám. Následne vystriem kolená, odlepím pravú nohu od podložky a vystriem ju smerom k oblohe. Následne cez pokrčené koleno premiestním pravé chodidlo medzi dlane. Cez upaženie vzpážím a v tejto polohe chvíľu vydržím. Nasleduje mierny záklon trupu. Ak je to príliš náročné, položte si koleno na zem. Pomaly sa vrátim späť, položím dlane na zem a cez pokrčené koleno premiestním pravé chodidlo smerom k oblohe a následne k ľavému chodidlu. Chvíľku zotrvám v polohe strechy, kedy pretláčam hrudník ku kolenám. Následne zodvihnem ľavé chodidlo od podložky smerom k oblohe a zopakujem to isté cvičenie na druhú stranu.
Znova sa dostanem do pozície strechy, kedy pretláčam hrudník ku kolenám. Následne sa premiestnim do pozície dosky. V tejto pozícii chvíľku zotrvám. Následne odlepím pravú dlaň od zeme a vyrotujem telo do strany. Vrátim späť a zopakujem to isté na druhú stranu. Vrátim späť, premiestnim sa do polohy strechy, následne do dosky, položím kolená na zem a som v polohe mačky. V tejto polohe s nádychom prehnem chrbát a vykonám záklon hlavy. S výdychom naopak vyhrbím chrbát a predkloním hlavu. Toto cvičenie zopakujem ešte 3-krát. Následne sa nadýchnem a s výdychom vyrotujem trup do strany. Pozerám sa za pravou nohou. Na stred nádych s výdychom do druhej strany. Vrátim späť, špičkami sa zapriem o zem a mierne nadvihnem kolená. V tejto polohe chvíľku vydržím. Položím kolená na zem a s nádychom zodvihnem pravú ruku a ľavú nohu. S výdychom zodvihnuté končatiny dám čo najbližšie k sebe. Nádych čo najďalej, výdych čo najbližšie. Po 3 opakovaniach sa vrátim späť do polohy mačky, zodvihnem kolená zo zeme a chvíľu vydržím. Následne odlepím zo zeme ľavú ruku a pravú nohu. Zopakujem 3-krát to isté cvičenie. Znova sa dostanem do polohy mačky, kedy s nádychom prehnem chrbát, zakloním hlavu a s výdychom vyhrbím chrbát, predkloním hlavu. Zopakujem to 3-krát. Nasleduje nádych a s výdychom rotácia trupu do strany, najprv k jednej, potom k druhej nohe. Následne sa s odvinutím kolien zo zeme dostanem do pozície dosky. Zodvihnem pravú nohu, pokrčené koleno smeruje k laktiam a vyrotujem panvu smerom k zemi. Vrátim späť a zopakujem to isté na druhú stranu. Následne sa z polohy dosky dostanem do polohy strechy, kedy pretláčam hrudník ku kolenám. Znova idem do polohy dosky a následne pretláčaním panvy smerom nahor sa dostanem späť do polohy strechy, kedy pokrčím kolená a ešte viac pretláčam hrudník ku kolenám. Následne prerúčkujem smerom do stoja, urobím zo pár hmytov, predklon s vystretým chrbtom, zodvihnem trup, s nádychom cez upaženie vzpažím a s výdychom cez upaženie pripažím. Ďakujem, že ste si so mnou zacvičili. Dúfam, že sa vám zostava páčila a že sa uvidíme čoskoro pri ďalšom cvičení.